Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako stiahnuť a nainštalovať Fortnite. Najprv si vyhľadáme Epic Games v Google. Je dôležité, aby to bola oficiálna stránka. Spoznáš ju podľa tohto loga a nápisu Epic Games. Klikneme na ňu a dostaneme sa na túto stránku. V pravom hornom rohu je tlačidlo na stiahnutie. Klikneme naň a uvidíme, že sa začína inštalácia. Potom klikni sem a postupuj podľa krokov na inštaláciu. Len si vyber miesto uloženia a tak ďalej. Ja to už mám, takže to nebudem robiť. Potom otvor Epic Games. Môžeš ho nájsť tu. Napíš Epic Games Launcher alebo ho nájdi na ploche. Spustíme ho. Pravdepodobne sa budeš musieť prihlásiť. Buď si vytvor účet, alebo sa prihlás. Po prihlásení uvidíš hneď obchod. Klikneme sem a môžeme hľadať hocičo, povedzme Fortnite. Potom klikneme tu a hneď vidíme Fortnite. U mňa je v knižnici, lebo ho už mám. U teba bude napísané stiahnuť. Klikneš na to, postupuješ ďalej a o chvíľu máš Fortnite. Jasné, ešte ho treba nainštalovať. Takto si nainštaluješ Fortnite na počítač. Ak ti video pomohlo, poteší ma like. Tak ahoj.